Tie výsledky vyznievajú jednoznačne pre nás, ale ja si myslím, že ten super bol veľmi dobrý. Možno to výsledky ani nezobrazujú ten obraz hry, naozaj ten Doprastav podával, LG AZ Bratislava podával dobré výsledky, ale my sme boli o ten krok lepší a hlavne v koncovke sme dneska dominovali. My sme si v kabine povedali len jednu vec, musíme byť trpezliví, Bratislava potrebuje hrať, prehrávajú sérii 2-0. Aby sme sa zbytočne neplašili dopredu, aby sme to hrali pekne zozadu a potom sa v pásme udržali, čo nakoniec nám aj perfektne vyšlo a ten úvod tretiny bol do minúty vary, 2 góly sme dali, takže bolo to dobre. Nitra má veľmi skúsené mužstvo a my keď vedieme 5-0, tak si vieme už ten zápas ustrážiť. Už sme sa nehnali ani dopredu, nebol dôvod, stačilo iba, aby sme ten zápas trošku ustrážili a dojeli to do víťazného konca. Spoľahnú na našich hráčov, ktorým vzadu kryl chrbát Stano Petrík a tá sezóna bola úžasná. Ja som šťastný, že som tu. Ja som doteraz nikdy titul ešte nemal, je to môj prvý titul a určite si ho užijem dobre, ako láska sa patrí. No, ja by som to prebiehal asi tomu, že s tou Skalicou sme hrali výborné zápasy, ja si myslím, že boli lepšie zápasy ako dneska, ale ten tretí zápas doma sme nezvládli, asi boli sme menej koncentrovaní, dali sme gól, mysleli sme si, že to pôjde samé, Skalica nám ukázala, že to není tak, že treba to hrať až do konca. Dneska sme si povedali, že proste máme nahraté 2-0, potrebovali sme dneska vyhrať, lebo zase v kabine sme si povedali, že lepšie oslavovať sobotu ako nedeľu. Čím nechcem dehonestovať supera, samozrejme, ale pripravili sme sa na ten zápas tak, aby sme ho dotiahli do víťazného konca a som rád, že sa to podarilo. A ja som to hovoril, že paradoxne my sme základnú časť tento rok nevyhrali, ale vďaka tomu sme mohli oslavovať titul doma, čo sa nám aj podarilo.